Už niekoľko týždňov rezonuje na verejnosti téma obnovy objektu známeho ako obchodný dom Fix. Budova, umiestnená v centre mesta Martin, je zapísaná v registri modernej architektúry 20. storočia a je významným mestotvorným prvkom. Objekt je síce v súkromnom vlastníctve, avšak tvorí súčasť verejného priestoru. Ide o dielo, ktoré predstavuje z hľadiska architektúry kultúrne dedičstvo. Pán architekt Matušik pôsobil v Bratislave, teda tam mal aj ateliér, kde teda pracoval a v rámci teda svojho portfólia práce vytvoril niekoľko obchodných domov alebo stavieb s takouto funkciou na celom území Slovenska, čiže je v podstate veľmi dobre známy architekt a v podstate je v hľadiska svojho prínosu tvorbe architektúry tohto typu je v podstate ako jedinečný. Stavebnými prácami, ktoré sa začali na obchodnom dome Fix realizovať veľmi krátko po úmrtí autora návrhu a architekta Ivana Matušíka, bol odstránený z obvodu plášťa budovy typický architektonický prvok, a to betónový raster. Bola som veľmi prekvapená, že došlo k demontáži betónového rastra a respektíve k zmene fasády. Odstránením toho betónového rastra a reliefu myslím si, že došlo k takému porušeniu autorských práv zo strany majiteľa. Takže ako keby sa stalo slovenským folklórom, že autorský zákon ako keby na Slovensku neplatil. Projektová dokumentácia, ktorú spracoval autorizovaný architekt, nebola spracovaná v súlade so zákonom, čiže pri jej spracovaní bol porušený autorský zákon, nakoľko spracovateľ projektovej dokumentácie nemal súhlas autora na to, aby takýmto spôsobom zasiahol do jeho autorského diela. Na základe takto spracovanej projektovej dokumentácie sa vlastne k nej vyjadril stavebný úrad. Postup stavebného úradu nebudem komentovať. Myslím si, že kompetentní sa určite v stavebnom zákone vyznajú lepšie ako ja. Ja len na základe mojich znalostí viem, že ohlasovacia povinnosť nie je možná v prípade, ak pri udržiavacích alebo nejakých rekonštrukčných prácach dôjde k trvalej zmene fasády alebo zásadnej zmene fasády. Takže v tomto prípade si myslím, že mala byť táto rekonštrukcia riešená stavebným povolením. Mesto Martin vydalo dňa 10.3.2022 vlastníkovi budovy inžinierovi Alexandrovi Oblúkovi súhlasné stanovisko na rekonštrukciu obchodného domu Fix a s ním súvisiace práce na fasade budovy. Nakoľko sa podľa paragrafu 55 odstavec 2 písmeno C stavebného zákona podstatne nemení vzhľad stavby, nezasahuje sa do nosných konštrukcií stavby, nemení sa spôsob užívania stavby a neohrozujú sa záujmy spoločnosti, tak k tomu sa kladne vyjadrili a vydali záväzné stanoviská dotknuté orgány chrániace verejné záujmy v zmysle stavebného zákona. Jedná sa o okresný úrad Martin, odbor starostlivosti o životné prostredie a okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Martin. Technicky ako stavebný zákon hovorí, že stavebné úpravy formou ohlásenia je možné povoliť vtedy, pokiaľ sa podstatne nemení vzhľad stavby. Mám za to, že odstránením betónového rastra na fasáde obchodného domu dôjde k podstatnej zmene vzhľadu a preto si myslím, že takéto stavebné zásahy nie je možné povoliť na základe ohlásenia stavebných úprav, ale je potrebné riešiť to stavebným povolením. Hovorkyňa miesta uviedla, že sa stavebnými úpravami a zateplením zlepší energetická bilancia budovy a jej životnosť. Ohlásenie, ktoré je opatrením, nepodlieha správnemu konaniu a útvar hlavného architekta mesta Martin nemá podľa stanoviska mesta postavenie dotknutého orgánu podľa ustanovení stavebného zákona. Podľa výpisu z katastra nehnuteľnosti stavba nie je pamiatkovo chránenou stavbou, nie je súčasťou pamiatkovej zóny a nie je v ústrednom zozname pamiatkového fondu zapísaná ako významná stavba, na ktorú sa vzťahuje osobitný zreteľ podľa stavebného zákona. Napriek rozdielnym stanoviskám s postojom riaditeľky útvaru hlavného architekta v Martine Zuzany Mendelovej sa stotožňujú aj zástupcovia Slovenskej komory architektov, ktorá môže zastupovať záujmy autora Ivana Matušíka v zmysle autorského zákona.
Slovenská komora architektov bola kontaktovaná zo strany hlavnej architektky, alebo teda riaditeľky útvaru hlavného architekta, pani architektky Mendelovej v Martine, že dochádza k zásahu do fasádneho rastra obchodného domu Fix, ktorého autorom je vôbec celého návrhu obchodného domu Fix je pán architekt Matušík. Vzhľadom na skutočnosť, že tie práce sa už diali, my sme požiadali súd o vydanie neodkladného opatrenia, aby sme proste nejakým spôsobom, keďže sme mali takú vedomosť, samozrejme najskôr sme kontaktovali dedičov autorských práv a riešili, že či teda tam nedošlo k nejakému súhlasu, podľa našich informácií už v tom čase nie. Nebola dohoda medzi dedičmi a pánom investorom. Tento náš predpoklad sa vlastne v komunikácii s dedičmi potvrdil. Na základe toho, vlastne v súlade so autorským zákonom, sme požiadali súd o vydanie neodkladného opatrenia, ale v princípe hlavne preto, aby sme vytvorili priestor pre ďalšie nejaké uplatnenie autorských práv zo strany dedičov. Nepredpokladám u vlastníka kultúrne zázemie a nerobím si o tom žiadne ilúzie. Čo je na Slovensku v týchto developerských konaniach vlastne typické, spôsobil kultúrnu stratu. Dôležité je, že porušil autorský zákon, ktorý jasne hovorí, že vlastník alebo developer stavby pri rekonštrukcii sa musí mať súhlas vlastníka autorských práv tzv. Licenčnou zmluvou a tento súhlas vlastne nezaniká smrťou architekta. Autorské práva nezanikajú smrťou autora. To tak nikdy nie je a nie je to v žiadnom druhu umenia. Tak? Autorské práva sa alebo dedia, alebo sa prenášajú na inú osobu alebo na inštitúciu tzv. Licenčnou zmluvou. A toto musí vlastník, keď sa do takejto rekonštrukcie púšťa, tak toto musí mať celkom jasne ako vysporiadané. Ako spomenula Olga Mihaliková, Slovenská komora architektov požiadala súd o neodkladné prijatie opatrenia, ktorého cieľom bolo zastaviť stavebné práce na obchodnom dome Fix. Na neodkladné opatrenie súdu sa vzťahovala 30-dňová lehota, ktorú investor nerešpektoval. Stavebné práce pokračujú aj v súčasnosti. Ubehla 30-dňová lehota. My sme mali možnosť podať v tejto 30-dňovej lehote žalobu, ale vzhľadom na skutočnosť, že primárne nám išlo naozaj o vytvorenie priestoru pre uplatnenie autorských práv, nie pre ich priame uplatňovanie, keďže my nemôžeme ani vzhľadom na naše finančné, ani personálne kapacity obhajovať záujmy všetkých našich členov týmto spôsobom priamo na súde, tak v podstate sme sa rozhodli momentálne žalobu nepodať. Zisťovali sme u syna architekta Ivana Matušíka, aké ďalšie kroky rodina podnikne. Slovenská komora architektov realizovala samostatné civilnoprávne kroky v záujme ochrany diela a vychádzala pri návrhu na neodkladné opatrenie z registra architektúry Slovenskej akadémie vied. Vo veci bolo následne iniciované aj trestné konanie z titulu porušenia paragrafu 17 až 19 zákona číslo 185/2015 zbierky zákonov. Ďalší postup bude naväzovať na jeho výsledok. Advokátska kancelária, ktorá nás v tomto spore zastupovala, kontaktovala políciu práve preto, že keď sme mali informáciu, že ten odklad postupne mizne napriek vydaniu neodkladného opatrenia, aby polícia vykonala nejakú akože obhliadku miesta a teda zabezpečila výkon toho neodkladného opatrenia. Bohužiaľ vždy, keď sme my tam tú hliadku vyslali, tak podľa mne dostupných informácií sa tam nič nedialo. Čiže trošku je to z Bratislavy náročné.
V predmetnej veci okresné riaditeľstvo policajného zboru v Martine prijalo trestné oznámenie. V súčasnosti vykonávame všetky potrebné procesné úkony s cieľom riadneho objasnenia skutku a rozhodnutia v zmysle trestného poriadku. Z dôvodu možného zmarenia alebo sťaženia vyšetrovania nie je možné k prípadu poskytnúť v súčasnosti žiadne bližšie informácie. Snažili sme sa kontaktovať aj majiteľa budovy, no do dnešnej uzávierky sme od neho stanovisko nezískali. Pánovi inžinierovi Oblukovi bolo trikrát ponúknuté, aby predložil svoju predstavu o vysporiadaní veci. Na priateľskú ponuku primerane ale nereagoval. Cieľom snaženia je samozrejme racionálne prispôsobenie architektonického riešenia súčasným požiadavkám na stavbu a potrebám užívateľa. Tým našim cieľom je, aby sa ten stav podarilo zvrátiť, čož stále akože dúfam, ale je to technicky zatiaľ v takom stave, v akom to každý deň vidíme, keď ideme okolo. Technicky sa s tým zatiaľ nič nedeje. Podľa toho, čo vidíme, aj v skutočnosti nevidím už konštrukčné prvky, ktoré by umožňovali návrat tohto reliefu. Časti kultúrnej obce a odbornej verejnosti nie je ľahostajné, ako bude vzhľad objektu od architekta Matušika v budúcnosti vyzerať. Preto napísali majiteľovi budovy otvorený list. Otvoreným listom sme chceli poukázať aj širšej verejnosti, Martinčanom a ľuďom, ktorí vlastne sa neorientujú úplne v problematike autorského zákona alebo nevnímajú tieto stavby z pohľadu nejakej historickej hodnoty alebo z hľadiska kultúrneho dedičstva alebo charakteru architektúry. Chceli sme tým otvoreným listom poukázať na to, že v podstate zodpovednosť majiteľa budovy z pohľadu jeho prístupu a ten celospoločenský dosah z hľadiska toho, že sa postupuje takýmto spôsobom. Ja som sa len podpísala pod list, otvorený list, ktorý bol adresovaný majiteľovi tohto objektu. Myslím si, že sme mesto národnej kultúry a mali by sme si vážiť hodnoty, ktoré v Martine máme, lebo tých hodnot práve v oblasti architektúry je v Martine veľmi málo. Z hľadiska toho, že teda sme chceli poukázať na ten stav a na to jeho počínanie, ktoré v podstate, ktorým ničí kultúrne dedičstvo, ktoré tu bolo postavené v nejakom období a je znakom nejakej doby, dokumentuje vývoj mesta a proste takýmto počinom z nášho pohľadu postupom v rozpore so zákonom vlastne zlikviduje túto stavbu. Veľa ľudí hovorilo, že tá stavba nie je pekná, že je priam škaredá. Tak architektúra sa nepovažuje podľa toho, či sa niekomu páči alebo nie. Takisto sa neposudzuje ani ostatné umenie podľa toho, alebo kultúrne prejavy podľa toho, či sa niekomu páčia. Ja si myslím, že na to sú odborníci a preto si myslím, že tá stavba bola podľa mňa dobrá, bola zaujímavá svojim prejavom a zaslúžila si to, aby tu zostala. A to neznamená, že keď pán architekt Matušík tohto roku zomrel, že autorské práva naďalej neplatia. Oni platia naďalej.